napadenie miestnych mužov do 29. septembra hodinu predpoludním. Teší sa na vás Richard Piskala z Českého rozhlasu Ostrava a Marta. Közelmaradban elhunyt korábbi képviselőkre. Autá a kamióna z Košického mosta VSS už odstránili, kolóny sa rozbiehajú. Pod Strečnom pracujú cestári a premávku púšťajú striedavo v jednom pruhu. Smerom na Žilinu stratíte 2 hodiny, smerom na Martin sa zdržíte viac ako hodinu. Na viazde do Ružomberka z Hubovej stratíte takmer pol hodinu. Pred Kysuckým Novým Mestom smerom z Čadce si postojíte 15 minút. Úsek Plavecký Mikulášov dnes do 14. vojaci priebežne uzatvárajú. Ulica Jana Kolára v Banskej Bystrici je dočasne zjednosmernená od Komenského po Rudlovskú, sledujte dočasné dopravné značky. Mobilný radar čierne Audi jazdí po Banskobystrickej R1. Na D1 medzi Liptovským Mikulášom a Popradom sa presúva svetlo-hnedý Passat. Stacionárne merajú na výjazde z Dolného Štálu na Dunajskú Stredu, na výjazde z Vysokej nad Kysucou na Turzovku, na výjazde z Nemešian na Spišské Podhradie, v Kuzmiciach merajú obojsmerne a na rýchlosť pozor aj v Tisinci smerom na Stropkov. Dávajte si na cestách pozor. Julius Tamáš, bezpečne a plynulo. Zelená vlna 0